Šala musela rovnako ako iné mesta zrušiť tradičné hromadné kultúrne podujatia, na ktoré sa tešia návštevníci z okresu aj zo širšieho okolia. Namiesto majových večianskych slávností a júnového šalianského jarmoku sa pokúsi mesto usporiadať náhradné podujatia, ak to situácia dovolí. Hromadné verejné podujatia sú v rámci bezpečnostných opatrení stále zrušené, na čo doplatili aj niektoré menšie plánované akcie v Šali. Mesto sa pokúšalo do poslednej chvíle tieto akcie udržať. Sme zrušili súťaž vína, teravák, potom večianske slávnosti, ktoré bývajú tretiu nedelu v mesiaci máj. Potom sme do poslednej chvíle držali šalianske slávnosti, že možno na konci júna už budú podmienky na to, aby ľudia si užili trochu kultúry. No napokon sa konať nebude. Na šalianský jarmok každoročne príjmu pozvanie aj partnerské mestá Šale. Telč, Orosláň, Mohyliv Podilsky, Konské či Kuhmo. Na pódiu amfiteátra koncertujú aj známi slovenskí interpreti. Sme teda mali prichystaný naozaj zaujímavý kultúrny program zložený z interpretov a kapiel naozaj tej najpopulárnejšej slovenskej scény. A to tak, aby sa zabavili nielen tie stredné a staršie ročníky, ale práve aj tí mladí. Mesto vynaloží každý rok na večianske slávnosti a šalianský jarmok približne 35 000 eur. Primátor tvrdí, že ušetrenie tisíce, ale nepokryjú výpadky príjmov do rozpočtu mesta. Budeme mať výpadok na príjmoch z daní obyvateľov približne 1 milión. Čiže tie rozpočty kultúrnych akcií sú veľmi ďaleko k tomu, aby sme zakryli tieto straty. Opatrenia sa postupne uvoľňujú a je možné, že Šalania sa dočkajú podujatí menšieho rozmeru. Celé kultúrne stredisko by sme už najradšej organizovali nejaké tie podujatia, avšak s kolegami sme neustále akoby v takej pohotovosti. Zatiaľ si zachovávame ešte stále kultúrne leto, to znamená sériu menších vystúpení, ktoré robíme každý rok, každý týždeň na nádvorí kaštieľa. Mestské kultúrne stredisko sa podobne ako Galanta zapojila do projektu Kino z gauča. Ponuka filmov je rovnaká pre celé Slovensko. Kúpa vstupeniek prebieha prostredníctvom jednotlivých kín. Zakúpený film si ľudia môžu pozrieť u seba doma. Môžu si to postaviť, pretočiť, čiže naozaj je to, ako by sa v tom moment nachádzali v kine, avšak sú u seba na svojom gauči. Andrej Petro, Televízia Krea.